V septembri nás čakajú okrem parlamentných aj kurierské voľby. Kurierské voľby sú jedinými voľbami, v ktorých kandidujú balíky. Zákazníci Slovak Parcel Service a Balíkova si môžu zvoliť, ktorý kandidát, čiže spôsob doručenia balíka, im vyhovuje najviac. Kandidát s číslom 1 je kuriér s doručením na adresu. Ponúka rýchle doručenie domov, priateľskú komunikáciu aj osobný prístup k zákazníkovi. Jeho slogan znie Spoľahlivá voľba pre všetkých. Kandidát s číslom 2 je doručenie zásielky do Balíkova obchodnej prevádzky. Je dostupné po celom Slovensku a okrem 7-dňovej lehoty sa vyznačuje skvelou cenou za doručenie a ekologickosťou. Za zelenú budúcnosť. Kandidát s číslom 3 je doručenie do Balíkova partnerského boxu SPS. Ponúka bezkontaktný prístup a je otvorené non-stop. Aj preto je jeho sloganom Buďte pánmi svojho času. Komu z týchto troch kandidátov dáte svoj hlas? Voľte na kurierske voľby.sk a hrajte o skvelé ceny.